je zoznam ľudí, ktorí už v mladom veku dosiahli niečo inšpiratívne a môžu nám byť vzorom. Počúvajte, ešte sú tu ďalší, pozrite, že nejaký Ryan Herliak. Nie, to je Hurljack. Hurljack, Bojan Slad a Hugo Repáň. Ani jedného To je kto? nepoznám. No a tak som sa rozhodol, že chcem týmto ľuďom, ktorí nemajú prístup k vode, pomôcť. Tak mohla vzniknúť moja prvá studňa v Afrike. A dokonca som presvedčil starostu v Žiari nad Hronom, aby urobil cestu z môjho ekoasfaltu. Adam Kovalčík, len 19-ročný študent z Nových Zámkov, ktorému sa podarilo z kukurice vyvinúť jedinečný liek proti vírusa. Mne prišlo veľmi zaujímavé hovoriť im príbehy o skutočných ľuďoch, ale nie práve o také príbehy o takých ľuďoch, ktoré sú všeobecne známe. Práve, že som sa snažil zamerať sa na príbehy, ktoré sú neznáme, ale možno o to dôležitejšie, o to inšpiratívnejšie. Ešte je tu Henrieta Farkašová. Čo je za futbalistku? A Brigitta do cieľa! A s časom jednám 51 získal ďalšiu zlatú medailu! Tak sa mi podarilo dokázať, že ľudia s handicapom môžu nielen v športe uspieť a viesť normálny život. Mne sa možno úplne najviac páčilo, že není to úplne taká tá primárna prevencia pre tie deti, že už sú z toho podľa mňa otravení a nebaví ich to, nepočúvajú to, je to pre nich nezáživné, že toto bolo úplne niečo iné, vtiahlo ich to hneď a pritom si podľa mňa z toho veľa odniesli. Od dnešného dňa je zakázané čítať knihy. Každý má právo na vzdelanie. Mne sa páčilo to, že tam bolo ukázaných naozaj strašne veľa odvetví, veľa prác, veľa skúseností, tej driny a trpezlivosti pri tých starších žiakoch im možno zasvieti takéto svetielko, že práve že vďaka tejto inscenácii si vyberú nejaké to svoje budúce povolanie. Čím viacej akoby pomôžeme deckám aj v takomto rozhodovaní dôležitom, ako je ich profesný život, ten ich dospelácky život, čo v tejto chvíli je pre nich fakt abstrakcia, tým menej oni môžu padnúť do nejakej patológie, do nejakých drog, do nejakých takých vecí, ktoré tu nechceme. Začal písať Eragona, keď mal 15 rokov. No a toto je fotka z turné. Všetci to už dokázali už ako mladí, už ako tínedžeri. A ja čo som dokázal ako mladý? Každý, kto má tú možnosť prísť, tak by bolo fajn, keby to videl. Nie len preto, aby možno v sebe našli to, v čom majú byť vytrvalí a všetky tieto vlastnosti, ale možno aj toleranciu voči iným ľuďom. Marek Mach, To je kto? ktorý už na základnej škole založil iniciatívu Mladí proti fašizmu. Toto išlo cez iný kanál, išlo to cez emóciu, cez zážidok, cez tú pravú hemisféru mozgu, že oni si mohli precítiť to a to sa mi zdá na tomto najlepšie a najinšpiratívnejšie.